Takže ja vás zdravím všetkých, je tu opäť Dodo a vítam vás pri ďalšom diele a po dlhej dobe s našim kamošom Overlordom. Áno, tešili sme sa všetci, samozrejme, že no, možno menšia väčšina z vás, pretože Overlord nie je až taká populárna séria, ale mne sa proste páči. Mne sa proste páči. Každopádne, teraz cestujem nové slúchatka. Áno, a ako nám pripomenul, ja som za to sekol, že v minulom diele sme zničili Zlotana a Rowleyho a otvorila sa nám tu nejaká nová lokácia, Roborská púšť, tak prečo ju sakra nepreskúmať? Na čítaní, všetci ho máme rádi. Ó, to sú tí služobníci, ktorí sme posílali vtedy. Chudáci. By som sa skôr poslal červených, ale budiš. Ó. Celý šťastný, že nás zase vidia. Jej. Čus. My sa dlho nevideli, čo? Pozor na písek. Dostanem sa úplne všude. A ja tu nejaká v plechovom brnení chodím? Však prečo nie? Najdi ukryť zlodeju. No stavené šielne kúzlo a ja nepočujem vlastného slova, tak to lepšie. No, tak počkaj, maximálny počet je 37, aha, goj, to je asi helme, fajn. Cipana má celkom dosť služobníkov, aj tak. Zberieme si 10 týchto. 10 týchto. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Počkať. Čo? Neviem rátať. Počkať, nechcem sa teleportovať. Momentík. Počkaj. Jo, ešte môžem... A myslím, že po 3... Nie, blbosť. No, každopádne asi budem... potrebovať viac modrých, takže... Tematika toto. No, tak nakoniec dobre. Pozerám, že tu nejaká... je piesok všade, kam sa pozrieme všade. Kde by sa nám nechcel dostať, sa určite dostane, takže... mali by sme... to tu asi prejsť čo najrýchlejšie, pretože tiež nezačal, keď sa mi piesok dostane toto pánok, alebo tak. A dúfam, že sa mi tí malí pakoši neutopia, alebo to by sa akože... bolo dosť nemilé. Ale modré duše sa vždycky zídu, modrých duši není na rozdávanie. OK, donesť mi dušičky, tak cieľ modrých mám celkom dosť. Ale čo, starý známy. Tých sme tu nevideli asi od oslobodenia tej pevnosti Lotrovickej. No jo. Každopádne by sa na toto asi nemal ísť hr. A víš co, tak na vás seru proste, skapte. Modrých mám dosť. Ale živte ho, nie? A ty skap, neľúbíš sa mi, umri. Tak. Ty ho oživ, prosím ťa. Zelený sa si ty získal najľahšie, ale nie to je znamená, že nimi treba plýtvať. Prevraciame sa. Ty kráso, to čo je tu? Ty kosti. To by sa dobre celkom zdobila tá ona moja väža. Predstavte si, že by som mal celú väžu proste... alebo nie celú, ale... dosť veľkú časť väže lemovaný niečím takýmto epickým. Ty vole. No, ty kam bežíš, kámo? Čo? Ty vole, čo? Nemusíš mi to hovoriť dvakrát. No. Dobre vedieť. Takže nemôžeme chodiť dlho po piesku, ale ja mám také veľké skupiny, som takú veľkú skupinku služobníkov, no že... to bude očividne dosť obťažné. No, tak toto ešte by zaujímavé. Navyše tam mám ten stĺpik, čo znamená...
že očividne bude musieť obetovať veľmi veľa služobníkov. Ja niečo skúšam, za oných mám plnú prdel. Tak. Poslal som tam? Viecička. To je iste na manu. Počkaj, kebyže ich... Tak... Hop, stop. Ó, Doriti! Tam! No za pokus sa stálo. Môžem sa teraz neotočiť na nás. Nepozeraj sa sem. Skap. Asi som ich mal nehať ísť. Rýchlo. Jo, ty vole, on sa niekde vynoril, niekde úplne inde. To je dobre. No. Okej. Okay. Ale hlavne je teraz, že mám na manu stĺpik, čo sa vždycky hodí. I keď ja ako môžete vidieť, ja magiu až tak moc nepoužívam. Ale to nevadí. Magia sa vždycky hodí, keby som momentálne viac uvítal stĺpik na služobníkov. Myslím, že v konečnom čísle ich budem môcť mať, myslím, že až 50, ale to aj až keď, by som si musel helmu vylepšiť na maximum. A do toho myslím, že niečo z 500 služobníkov je blbosť. 1500, 1200, tak nejak. Proste čisto iba na helmu, hej. Čo je brutálne číslo. Takže máme viacej many, menej služobníkov, ale stálo to za to. Paráda. Neviem, či hneď ťahám za sebou adbytočne moc. No nevadí. Ja už to nejako... Že príliš dlhý pohyb po písku. To je... Neviem, či ste to tam videli, a proste keď som s ním pohol s tým stĺpikom, tak na chvíľku ako prestali kráčať a sa to prestalo aj triasť. No, ono je to asi dosť zložité. Ty kráso, ale tam proste koľko toho je. Ono myslím, že bude tých veľkých červov treba nejako odlákať, alebo čo. O, ďalšie vesičky na zbieranie. To sa vždycky hodí zlato zbranie. Mana. Jaké on kúzle. Štít. To je táto šialenosť, šialený štít. Služobnícka šialenosť. No. Okej. Okay. Neviem, čo napríklad necháme asi prebehnúť služobníkov. Bum. Nič? Okej. Okay. Run, bitch! Neviem, čím definujú dlhý pohyb po piesku, ale... No. To asi je nejaký určitý čas. Ty vole, to čo je? Oh, shit. Počkaj, oni... Teraz je... Aha. Jasne, oni spadnú od bác a bum. Minions clearly don't know the difference between secluded and safe. Apologies, sire. Sú moc blbí. Bohužiaľ. A tu naká je diera na služobníkov. Paráda. Keď moc sme vlastne nepotrebovali, ale vždycky sa zíde. A tu naká sa nájde nejaké brnenie. Pozerám, že dosť veľa... Aha, tak iba dvaja z nich majú zlaté helmice. To som myslel. Ježiš, ďalší tento logi chrobák. Serte na neho. S tým sa mi fakt nechce teraz babrať. Aha, hnízdište. Jo, a ja musím si rozbiť tieto záterasy. A čo som videl, pri nich boli tie kostričky, takže... Šup, takže musíme ich senka nalákať. No jasno, oni sa tam naserú dvaja. Prečo nie? Tak, a teraz rýchlo preč, utekajte. Výborne. To mi nemusíš hovoriť dvakrát. Dobre, ja som sa zlako, že tú larvu chcú zobrať.
tu fakt akože nepotrebujem teraz. Ale jaký má zmysel? Jo, počkaj, tam hore je ten oný, ten šmejk, zapte ho. Zapte ho. Ale jaký má zmysel proste, že urobia si hniezdo niekde uprostred chodníka a oni sami ostanú proste zahrabaní zemi? To mi nedáva žiadny zmysel. Tam hore je krabica, či truhla, či čo to je. No, otvorte to. Ježiš, vy ste moné lemry. Proste tam vylezte hore, lebo ja chcú tú krabicu. Tak. A ešte tam ostalo zlato. No, konečne. Jo, modrých mám dosť. Bože môj, toto je trápenie s týmito škretmi. No, to tak ešte bude asi zaujímavé prechádzať tady to. Neviem, či si nebudem asi brať iba zelených, modrých a na červených sa úplne vyserem asi. Počkaj, tu nejaká je ďalšia barikáda, no tam nemám veľkú túžbu ísť popravde. Ale je to skrátka. Takže... No sa to vždy oplatí. A tieto lary majú aspoň výhodu, že nevybuchujú. To by už bolo moc aj na mňa. Keď počkaj, kebyže vyvolám z tejto diery chrobáka, on by mal ísť za tou larvou, nie? No, mal by teraz za tou larvou utekať, nie? No tak. Chrobák. Chodiaca, prdiaca bomba. Tak, to máme rádi. Dúfam, že je dosť blízko. No čo? No, bol príliš ďaleko. Musím si tú cestu skúsiť otvoriť. To by bola škoda, kebyže nie. Jasné. Zabil mi červeného, však prečo nie? Ešte ich oživiť. Na to by boli fakt, že ideálny zelený. Neostal mi tam náhodou. Jo, paráda. Máme všetkých služobníkov. A otvorila sa nám skratka, ktorú v blízkej dobe určite nevyužijem. Tuto tiež nepotrebujem otvárať. Ježiš, to je ďalší chrobák. Oni sú takí otravní proste. Bež odtiaľ, ty debil! Ty vole. O, tam je kone. Tam je noha z toho chrobáka. Ježiši! Dúfam, že si stihol zbrať tú zbraň. Ja, tam je hlava z toho slimáka, paráda. Ježiši, koľko tu tých chrobákov je! To sa nedajú tie jamy niečím zakrývať, alebo čo? Toto je o hubu. Jojke, asi by som si mohol aj túto cestu otvoriť, to by bolo praktické. Čiže čo som spravil? No, možno, že by aj bolo dosť blízko. To by stalo za pokus, ale zás mi, že je moc ďaleko. Ale tak nebol ďaleko. Bolo tak akurát. Ano s... No ty vole, no oheň ho nezraňuje, keď už ide vybuchnúť. To je logické, nie? Nemáte fakt malé mozočky, chlapci. Potrebujete na tom zapracovať. Ale koho to tam moje oči svietiace nevidia? Čau, kočka. Moja brána, hm? Ja chcem tiež tak skákať. Girls these days. No glamour, no boys. It's so sad. Niečo na tom bude, ale určite má na sebe viacej zlata ako ty, moja, mala by sa na tom zapracovať. Keby sa tak nejaká takto veselo ozývaš. No dobre. Tak ideme zobrať larvičku. Nie, vylákam ho takto, jo, vylákam. A teraz do neho. Zapte ho.
Ono je ľahké zabiť. Keď tam pozerám, že sú ešte na jazdnici, takže... Aha, no, že to asi bude dosť problém. No nič, zabite ich proste, to je úplne jedno. Ježiš, neznašam ako ich strieľujú tie šípky, oni dokážu to zabiť služobníka na ranu v podstate. Koho už zabili? Ale mod... Hnedého, to sa nestáva často. Ty vole, vás tu je, chlapci! Blues! Browns! You choose all! Blues! All! Blues! Kto to mi je horčie, že mi zabili všetkých modrých. Mali by si radšej vyliečiť, čo sa dá. Niekto je slušovníkov by bola fakt škoda. Ach, jaj, no... Proste... Oni sú tiež tak blbí, tí služobníci niektorí. Ja vás žasnem. No nič to. To zabili mi v úvodzovkách iba 7, takže... To je ešte priateľná strata. A prečo som sa vlastne tu nakavrátil? Nemal som ísť aj niekde inde? Či to bol iba taký blbý okruh? Počkaj, tam ostalo nejaké brnenie, to si berte. Keď pozriem, že majú už aj to zlaté, čo sa im celkom hodí, lebo to je asi... ...tu nejaké najsilnejšie. A koľko? Zabili... Ty vole, až 5 zelených? No, každopádne ohnivý som je tu nejaká dosť na prd. No, tak. 1, 2, 3, 4, 5, ale 5 hnedí není na škodu ma za sebou. Tu nejaká si budem mať hlavne zelených. Modrých mám na liečenie 7, to stačí. Na liečenie, na oživovanie to skorej sedí. A mal by som tú manu troška viacej využívať. Počkaj, tu nejaká mám hen tú bránu. Tak počkajte, tu nejaká... Aby som to trošička urobil, že fuck the system. Tak, ja si tu nejaká rýchlo prebehnem okolo. Ten chrobák by odtiaľ mal vyliesť. Dúfam teda, že to hniezdo není niekde bližšie, lebo by ma asi pleslo. Na čo do neho utočíte, vy blbečkovia? Počkaj, teraz ja prejdem takto okolo. Aha, na tohto som sa presne bol, že sa stane. Proste blbý červený. On má hlavu chrobáka, hej? Originálne. Počkať. A tam dole som videl hniezdo, ak som dobre videl. Moje oči škuľavé, svietiace. Je to tu? Aha, nie, to bolo one. Teraz neviem, či ho uvidím takto. No čo, prejdem s ním? Jo, v pohode. Aha, jak ho rýchlo zložili. On rýchlo učil pešte. No to na ňom sedí. Ja som mohol prísť o jedného modrého. Ježiš, to je... Oni fakt by mohli troška vacej rozmýšľať, no chudáčikovia neboli obdarení väčším mozgom. To bola dobrá poznámka. Počkať, kadiaľ teraz? Aha. Troška mi tu chýba tá mapa, ale toto sú ešte dosť jednoduché mapy. Kebyže hráte dvojku bez mapy, by ste boli dosť stratení v niektorých prípadoch. Aha, čau kočica. When you find Jewel, don't kill her. What? That little flibberty gibbet knows much of these lands. That's fine. Catch her. And I think I can persuade her to be a little more talkative. Oh. Zajmi Drahomíru, Takže očividne Gnarl je opäť... Gnarl opäť prišiel... Duriči, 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 duriči!
že Gnarl očividne prišiel s ďalším vychytralým plánom. Zase namiesol nás. Niekedy si fakt pripadám, že nepotrebujem mozog, potrebujem Gnarla. Že on je taká naša malá šikulka. Čakaj, čo zostane, keď s nimi pôjdem? Až tam do ničí! Proste! Šišmarja. Ja sa vidím, chuť už tiež do prdele proste a už na to tak fakt nám nervuje. Ja sa na to môžem vykašľať fakt. Dámy a páni, takto môžete prísť o celý šik služobníkov behom 3 sekúnd. Super. Mal som tam služobníkov so zlatou zbrojou. Chápete? So zlatou zbrojou. A proste čo urobí tá veľká hora špeku a chytinu? Proste si vylezie zo zeme, že hej, to prčic prečo nie, proste sa nažerem. Hej, tak proste on si vylezie a všetko zožere. Aby skapal. Už mám ja hen toto zapotreby. Master, you must keep moving. Ježiši, ja viem. Tak otočí sa on tu náka na mňa. No tak by the way. No. Čo? Som nestal na piesku. Ale je moc blízko. Ty vole, ja sám mám problém prejsť. Mne tu ešte spartol 37 služobníkov. Oh. It's so nice to see new places, meet new people, and kill them. Ha. Áno, proste nejako... Proste verím zabite na prvý pohľad. Ty vole. Ale asi by som si mohol meniť kúzlo na niečo... ...činnejšie. Aha, a ty si tam akože myslíš, že ho tým zabijete. No aspoň mi odseru všetku prácu. Však prečo nie? A ti tu nejaká chceli pásť ovce. Ty vole, nezazeraj na mňa. Tak. Toto si tu nejaká... Jo, tu sú ešte ruborskí nájezdníci, no... Uvidíme, koľko z nich prejde. Páč, oni sú lemri pomalé a blbé. Rýchlejšie vylemri. No. Povedzme, že dobrá väčšina. Ten napadl úplne diabolská vec. Ale mohlo to aj vysť, kebyže sa nejak fakt, že vyrútia zo zadu. Blbečkovia. Asi som si fakt mohol zbrať aj zo pár tých modrých. No čo? Máme tu nejaká zo pár duší naviac, to sa vždycky hodí. Tu nejaká mám stupík na život. Len furt Object. I like object. Len furt ako si sa nechytám, že jak to mám, povedzme, bezpečne prepravovať cez tú púšť, pretože... Niekde som aj takto čítal si manuály, že ono. Že fakt, že tunaká proste bez obetovania služobníkov sa nepohnete. Takže furt si hovorím, že na tom asi niečo bude. Pretože mám veľa zelených duší, tak sa mi to hodí asi najviac. Lenže bohužiaľ zelení sú totálne slabí na kontaktný boj. Keď ich chcem zo sebou ťahať veľa, no tak oni skôr skapú, ako niečo urobia. Koľko mám sebou zelených? 11. Dobre, uvidíme, čo to spraví. Ale radšej iba po troch. Sice nie sú takí rýchli s tým, ale... Ale... Skap... Uvidíte, sa dosť spomalili. A tak uvidíme, čo to dám na...
Bežte preč! Ak zožere ten slupik, tak... OK... Just... Doriči! To som nečakal. To som teda nečakal. Fúj... On išiel po tej ovci. Tunáka musia mať veselý život. Queens! Mali by ste udiel asi ísť preč? Pozerám, že už tam prešli ďalej. Naši kulky. A ja by som asi mal ísť za nimi. Uvidíme, ako to rýchlo prebehnem. Tu! Tak toto bol hnusný podraz. Fuj. Som sa zľakol. To je pecka. Tak toto som teda fakt nečakal. Ty vole. Šoková terapia púštnymi červami toto. To by sa malo zavádzať do lekárskych spisov, je to účinné. Koľko mám? No dobre. Zelených na obetovanie a... Koľko už mi ich... Ty vole, stavy služobníkov sa mi veľce rýchlo znižujú. Troška dlhý pobyt po piesku, na piesku. Niečo chcem vyskúšať. Tak sa... Tu! Žížela prerastená. Fuj, tajbl! OK, odkiaľ sa vynorí teraz? No jasne. Uvidíme, že koľko ich príde. Aha. Rýchlo. No. Toto asi by som povedal, že nie je dvakrát efektívny spôsob presunu služobníkov. Ach jo. A tu nakávajú sú hen títo nájezdníci. Tak ich proste zabijeme, však prečo sa kranie. A tam už beží henta. Slečinka naša. To nás očividne celú dobu čakala. Asi sa jej páčime. Však komu by sa nepáčil taký vysoký chlapík brnení ako som ja, ne? Teda ja osobne nie. Sakra. Ho. No jasné. Však prečo nie? A ja teraz niečo vyskúšam, lebo keď tieto chrobáčiky majú takú výbušnú povahu, tak by to stálo za pokus. Aha. Ale chytil aj toho chrobáka. Tu! And there'll be nothing but pretty sand patterns. You choose all. Takže očividne to fungovalo. Že dá sa one. Môžeme ich odpáliť. Paráda. Dobre vedieť. Že predsa oni majú nezničiteľnú hubu. Predpokladám, že tu nejaká ďalších služobníkov prídem. No jasné. Jaký mám cez ten piesok sakra prepravovať? Ak máte nejaké dobré tipy, fakt mi to píšte, lebo toto ma už sere a nebaví. Červených. Jako fakt.
Jasne, už po mne páli. Schoř! Jaj, bože môj. Oh. Dosť veľká radosť pre tých, ktorí čo skoro chcípnu. A tak keď červených. Prečo sa kranie? Aha, už tento jeden došiel. Ty vole. Keď ich je veľa, tak sú celkom silné mršky. Čo mi sa tu nakadali teoreticky nejako strategicky rozmiesniť? No nekecaj. Jak sa mám tadiaľto dostať, aby ho nevysekali jak prašivého psa? Tento plot sa dá rozbiť, musí. No jasne, staré dobré časy z Lotrovic. Sme presekávali ploty a boli jak rebeli na voľnej nohe. A zelený! To sa tu hodí. Toto vysekať na hlavu, to by nebol dobrý nápad. Aspoň dobre, že ono, že sme zobrali hen tú onu. Asi zlú za sebou, lebo... Máme teraz vlastne už hneď vylepšených tých zelených služobníkov, ako keby zozbierali také úplne tak... Majú proste základnú zbroj už. A to, toľko vyvýšených miest. Toto miesto sa proste pre zelených maximálne hodí. Ale aj tak zelený, hovorím, v kontaktnom boji, oni si moc neone. Oni a kontaktný boj sa proste nemajú radi. A tam hore sú ďalší, tí oni môžu z tie šípky strieľať. Uvidíme, jak sa k ním dostajem so zelenými. Proste strategické vybíjanie tábora. No, vyzerá to tam obstojne. A do prdele. No, proste ich vybíte. Nedad hnedých služobníkov. To je proste... Oni sú klasa. Jo, tak on si ich tam iba tak vybije, hej. Kámo, uvedomuješ si, prečo si práve spravil? Osudovú chybu. Áno, schoř, ty bastarde černej. Nič rasistické voči černej, hej. Vy ste si mne nemysleli. Greens. Tak očividne... Budem opäť musieť predviesť moje overlordské skilly a bezcitnosť. Ó. Oh. Takže... Keď mi teraz jeden praskne v hube, mu to zoberie polovičku života. Čo je dosť šialené. A očividne potrebujeme dvoch. Na to, aby sme ho zabili, takže... Jo, dobre, až teraz tam skočila tá larva. Takže mal by teraz dojsť ešte jeden chrobák. Vylez, vylez, ať si kdekoliv. Ale ten jeden tebe tam vždycky ostane proste. Aha, tak to je tam rovnaký. Nie? Jasné, on sa vždycky otočí proste ako kráľovná na tých šiestich nohách. Á, už je mŕtev. Pecka. Jo, a ešte musíme rozbiť hen ten druhý vchod, takže... No, larvička už zmizni. Tak, zoberieme, ale zase si dáme kolečko, ale tentokrát už hádam stačí, bude stačiť jeden na rozbitie tej barikády.
O, a teraz sa nebude otravovať ten šmejd. No, ale prípadom ako Star Wars, tam tiež boli hen takéto chrobáky veľké. No tak ten tam chcípol. Tento tu nakal. Aha. Očka, oni by ho mohli aj odpáliť, to by bolo praktické. Už asi viem, prečo tu nejaká boli tí červení. Tak, paráda. Teraz si tam môžeme zbyť tie bedne. A doplniť stavy služabníkov. Ale zatiaľ asi iba tie bedne. Lebo hento, tu koľko mi... Aha, počka, tam ešte je vlastne hore ten šulín červený. Greens! Paráda, toto som presne chcel. Takto, kebyže každého jedného z nich zabijú, tak to by bola rozprávka. Tu, dobre, takže. Už to ten veľký čeru není, díky bohu. Nechcel by som začne o ďalších služobníkov prísť, to je to nemilé. Nejaká sa môže aspoň tých, čo prežili, vyblázniť. Keď akože poďme sa skilluje úplne zbytočne, ale tak vidíš. Tak otvárame bedničky. Zlato sa sype. Bum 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 bum. Tam ste jedno nehali. Hej. No znižím prídel piva. No tak ešte to je jedno. Pume. Ja sa tam s mojou veľkosťou nedostanem, takže... Počkaj, že by som si zobral hento moc menšie kúzlo. Keď henta to bojová šelena služobníkom je momentálne dosť na prd. Tak počkaj, červených... čo ja viem. Popravde sa mi tam moc nechce ísť. A tam sú ešte aj tie horiaci ruborsky na jezdnici, no tak akože tam fakt nejdem. Koľko mi stalo červených? 10. Stačí 5. Ale som ich tam poslal viacej, že? Zbor jedného. Každopádne by som si mohol doplniť stavy zelených, lebo týchto ja som aká budem dosť potrebovať. A už točím celkom dosť hojnú dobu, ale... Musíte uznať, že Overlorda máme raz za čas, tak by sme si to už mohli... Aspoň... Trošička nadbehnúť. Chodil som prišiel, to je to? Jo. Nie je tu ešte nejaká iná cesta, musí byť. Čo? Nikaj aj tak mi polovička z nich cípne zase, takže... Prečo mám taký pocit, že som to ide fakt mohol zliesť dole a nejak debil to tu celé obchádzať? To je naprd toto. Ale tak ma napadlo, že... Kebyže... Oni sú takto rýchlejší. Proste ich... Si ich tam hodím. Dúfam, že ich nezožere. Nevidíš ich, nevidíš ich, nevidíš ich, nevidíš ich, nevidíš ich. To... Prdele! Klídek, proste klídek. Ja sa to proste môžem vykašľať, ja sa to môžem kráľovsky prvotriedne vykašľať. Toto už fakt není normálne. Zase v aréne zabijem... Toľko času. Už sochu ešte ešte doriť proste, ja už na teba nemám náhradu, akože. Ešte hen tam tá krasotinka nás čaká, no čo, aspoň mi dáš pusu, alebo čo? Ne, proste ona si urobí takto epic high jump a ujde, hej. Vieš čo, skap? Toto je fakt super, proste to je úžasné. No jasné, však prečo nie, načo, prečo? Lebo ich mám veľa, že? Len prerastené dážďovky, aby skapali. Sa o to postaram vlastnoručne. Jak to, že tam ho nehal? No ja si ešte vyleze, ako on najväčší pán, že lúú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 ú
Proste ja nemôžem, ja fakt nemôžem už. Toto, že by si akože... Oh, toto sa môže stať len mne. Čakaj, ja sa tu nejaká prejdem, že čo tu vlastne je. Viem, že to nie je moc dobre sa prechádza tu nejaká iba tak po púšti, ale čo... To! Prdele! Aha. Ešte nejaký ďalší fakt boulý stĺpík. Som dať, že koľko z nich prežije. A keď neprežije ani jeden, tak ja sa na to dneska už proste fakt vykašlem. Čo aj dojdete, či nedojdete? A tu ste blbečkovia. Ty vole, to bolo tesné. Poberte si radšej brnenie, keď máme úplne na nič. Takže sme našli takýto fakt poulý stĺpík. A netuším, kde je jeden služobník stratený. Jo, on sa môže ten blbeček aj podobne... No nevravím proste! Učekaj, učekaj, ty debil! To si robíš srandu! No tak! Ja to tak skapem teraz proste. Viete čo, ja sa na to proste môžem vykašľať, ja sa na to môžem vysrať. Dobre. Myslím, že táto Rage epizóda by sa už mohla konečne ukončiť, pretože ja už na toto nemám nervu. Uvidíme, sa toto nejako tu nejaká pokusím vysekať, lebo toto ma akože fakt nebaví. Tu nejaká skôr skapem ako on. Viem, že teraz na to išiel ako totálny idiot, ale... Oh, bože. No dobre. Každopádne dúfam, že táto epizóda sa vám aspoň troška páči, až sa zasmiali, lebo ja som to nejaká sa totálne vyrageoval a ak sa mi pri tejto epizóde nenahral zvuk, tak proste konč mi, už nemôžem. Dobre, totálne grogy z toho. Jak mi to seka. Skap, ak čo ostal... No samozrejme, že sa služobníci prvo 3 dne skapali. Dobre, tak ja dúfam, že sa toto diel páčil, pokiaľ nezviem tam hodiť like, pretože toto bolo na mňa moc. Ja som nemohol. Ako získali sme stĺpík na zdravie, stratili sme tí boli niekoľko desiatok služobníkov a troška sme preskúmali tú roborskú púšť, takže aspoň niečo z toho. Uvidíme, kedy bude ďalší diel. Neviem, či bude tak skoro, pretože fakt, že toto není... No toto akože ja nemôžem. Popravde túto ruborskú púšť som nikdy neprešiel. Nikdy som sa nedostal ďalej, pretože som to nevedel. Som príliš veľká lama. Musím nejako si nájsť spôsob, že ako na to. Tak, nezabudnite, tak čo čakujem u Facebookovú stránku. Jo. Nezabudnite, očakujem Facebookovú stránku, tu dole voľa, kde tu a kde ukazuje www.facebook.com/gamebox. Nezazujete informácie, ktoré môžete, nemusíte vedieť. A ja si idem, a ja sa idem teraz psychicky zregenerovať a uvidíme sa pri ďalšom videu. Tepero.